Tam sa otočí. Aha, pardon. Potom vybehnem na Prídeme pod diaľnicu, kde sa vychodí, kde ide cesta na Hrabovku. Hneď za diaľnicou odbočujeme doľava. Tí, ktorí chodia, poznáme na tom hrebení. Žltá značka ide doprava a my odbočíme doľava. Chlapci zlatí, športu zdar! Zdar! Druhé miesto, nezničíte mi Stano Ďurika. Stano, že si neušiel Markovi. Po iné roky vždycky ujdeš skôr, než ti dáme metal a diplom. Gratulujem. Neviem, čo mladý Sodek urobil, tatko je tam naháňal, takže bol tretí. On sa mu hrozí, že keď ho dobehne a predbehne, že bude zle. Môžeš, videl, že bude podávať. Áno, tu práve tak preberajú tvoju skratku, že Blažková skratka je okolko dlhšia. No ja neviem, ako to sa nevedia sa dohodnúť, je to od 5 do 12 kilometrov sa vypráva, tak neviem teraz. Ja som povedal, že no to však práve. Kaťa predbiehali na no a teraz sa počujem veľmi zreteľne. A to mi nejde do hlavy. No, však je to vidieť vždycky. Áno, podľa prírody už to vidí, no. Podľa prírody. To bolo dobre. Počúvaj, ty, Radíku, za komunistov si mal jednu príľubu, dokedy si ju Však práve preto ma to prekvapuje, že si ho počúva starší ľudí. Podľa prírody budete. Ja ho poznám, Žltá je Vyšová, Jožová bola červená, no, tak si to pamätajte. Si vymenili. Striedali si.